vítam na takom jubilejnom 10. ročníku zborového dňa. Takže už po 10. krát sa stretávame aj v týchto priestoroch, tí, ktorí ste boli na tých všetkých zborových dňoch, alebo pri tom prvom, tak si určite pamätáte, že nebol tento priestor, kde sme sa stretávali, ale začínali sme na amfiteátri a potom počasom sme povedali, že to máme tu najlepšie vyššie, nemusíme sa stiahovať takú chvíľu. Keď na počasie praje sme vonku, keď nám nepraje, môžeme sa skryť, sme vnúka, ako aj dneska, keď by bolo teplejšie, tak určite sme vonku, ale keďže nám ten vietor tak pofúká, takže radšej tu máme vnúka. Ja sa chcem opýtať, kto z vás všetkých, ktorí ste tu zúčastnení, sa zúčastnil každého ročníka toho zborového dňa, nech to zvýhne ruky. Kto si pamätá, každý bol na každom aj, čiže je dneska tu na 10. krát, tie zborové dni určite pre nás mali prínos a výhody a takým povzbudením aj odviele, pretože niečo sme sa mohli vždy nové dozvedieť, ale predovšetkým šlo o to, aby sme tvorili ako cirkevný zbor, ako spoločenstvo a možno tak trochu neformálne a inak, ako sa stretávame na bohoslužbách či pri iných bohoslužobných príležitostiach. Máme možnosť sa vlastne stretnúť aj v takomto prostredí neformálnom, pri normálnom vlastne rozhovore. A začínali sme s tým, ja som dneska tak ráno pozeral, že čo to vôbec za tých 10 rokov sme už všetko mali a čo všetko sa prezentovalo na tom zborovom dni. A musím povedať, že naozaj na niektoré veci som si aj nespomenul, že šťastie, že máme tie počítače, že tam všetko zapisujeme a že človek môže sa k tomu vrátiť a počas sa si potom obnoví veci, ktoré vlastne fungovali, ktoré boli a to všetko prišiel medzi nás. A tak možno aj pre vaše také občerstvenie pamäte som spomenul, že ten prvý zborový deň, ktorý sme začínali na amfiteátri, jeho téma bola Buďme Boží bojovníci na základe vlastne listu apoštola Pavla Efeským 6. kapitoly, kde takým výkladom som poslúžil ja, brat farár Midrej, ak si pamätáte, sestra farárka Slovanská. No a potom druhýkrát sme hovorili o kresťanskej rodine. Tretíkrát prišli k nám z diakonie z Bratislavy, takže to bol riaditeľ diakonie, inžinier Huba a sestra farárka Kolárovská, ktorí nám vlastne porozprávali niečo o diakonii, aj o tej minulosti, súčasnosti, o tom, čo chceme. Nech sa páči, môžete prísť aj tí, ktorí stojíte tam vo dverách medzi nás. Kaprálovci a križanovci. Piatýkrát sme rozprávali o rodine ako základe alebo základnej bunke cirkevného zboru a to zase medzi nás prišiel brat farár Janko Bakalár s manželkou a oni hovorili vlastne o ich ako farárskej rodine, ako fungujú vlastne v tom cirkevnom zbore. Šiestý ročník, toho sme sa stretli, pretože počasie nám tiež tak neprijalo, aj keď sme to mali naplánované, že to bude na amfiteátri, čiže doposiaľ sme sa stretávali stále na amfiteátri a tu nám prišiel ten zlom, ten šiestý ročník sme sa stretli nakoniec v drevenom kostole a medzi nás prišla hudobná skupina Otcovo srdce a oni nám vlastne pripravili program. No, siedmy ročník tiež nám tak čas pokazil, pretože sme mali naplánované trochu neobyčajne ten zborový deň, že si vyjdeme niekde dohovor našich katranských, ale tiež nám to čas nejak neprijal, takže nakoniec sme sa stretli v auditoriu Lica, kde náš prezbyter Miloslav Neumann, ktorý fungoval niekedy a vlastne stále funguje a vezie po horách, nám vlastne rozprával o tom, ako sa dá pôvod prežiť Himalája, alebo ten, ktorý vlastne sa zúčastnil toho výstupu na Everest. 8. ročník, niektorí sme sa aj aktívne zapojili, tu Michal Ipták, to je vždy taký aktivista. Mali sme tu na divadlo, takže predstavil sa nám vlastne Desiano v divadelnom predstavení ako Hamlet. A vlastne bolo to nie o Hamletovi, ale o apoštolovi Pavlovi, ak si dobre pamätám. A boli sme niektorí aj priami účastníci toho divadla, takže pamätám si na Michal, ale ešte tam bol nejaký, takže neviem, kto z vás. No a naposledy minulý rok tiež sme vlastne začínali tu na, potom slniečko zasvietilo, boli sme vonku, tak medzi nás prišiel Stanko Gúrka z Slavkova, z domu na polceste a on hovoril na tému, že za skutkov zákona nebude ospravedlnený ani jeden človek. No a dneska máme taký jubilejný ročník, dnes bude tiež trochu hudobný, alebo viac menej hudobný ročník, takže tí, ktorí ste už aj boli na Prokrisne, ktorí ste sa vlastne
zúčastňovali tých evangelizačných večerov, toho satelitného prenosu z nemeckého mesta Chemnitz, tak už tam ste mohli sa vlastne s ním stretnúť a vidieť ho, alebo tí, ktorí sa venujete, alebo máte záruku kulturistike, tak budete vedieť, že hovorím o Rišovi Čanakim a ja ho vítam medzi nami srdečne. Naše pozvanie, keď sme pôvodne plánovali, už vlastne po druhý rok, že budeme mať opäť divadlo a pantomímu, ale stále sa nevieme dobiť k ním a dopracovať. Oni povedali, že my máme ešte veľkú trpezlivosť, že možno na rok sa nám to podarí. Takže možno na rok bude to o pantomíme a že už nám to vyjde. Tiež im niečo prišli a on tak musím povedať, a pre nás už pomaly na poslednú chvíľu, aj keď Lenská program nabitý, veľmi, ale sme radi, že i napriek tomu prijal to pozvanie, že prišiel a že môže nám zaspievať, ale rovnako aj povedať niečo o sebe, možno aj o tom, ako vlastne on sa dostal k Bohu, aká u neho bola tá cesta, ako ho Pán Boh viedol, že skladca sa stal spevák, ktorý spevom vlastne prináša to evanjelium, tú radosnú zväzť pre tých, aby naozaj ľudia nezahynuli a mohli aj takýmto spôsobom počuť to, čo Pán Boh pre nás urobil. Aktivity.
My sme sa, keď som mal 12 rokov, museli presťahovať do Bratislavy. Moji rodičia boli v strane a mali veľké problémy medzi vlastnými, takže kvázi sme museli utekať preč. A môj otec bol odborník v hydraulike, takže našiel si prácu. Ale neviem dodnes, aké tam boli problémy, tie vnútrostranické, ale mali veľké problémy, takže ich museli zachraňovať priatelia. Aj keď im zostala tá nálepka, teda, že boli komunisti, čo pre mňa v tom veku proste neznamenalo nič, a to dnes nič neznamená. Takže moji rodičia boli úžasní ľudia, ale v tom období mali veľa svojich problémov, zhaňali ubytovanie, prácu, môj brat išiel na vojnu. A pre mňa to bol taký ťažký zásah do psychiky. Tak vlastne to obdobie skončilo dosť zle. Asi trikrát to končilo môj takým útekom z domu a preč z Bratislavy. Bol som veľmi zdrvený, znechutený z Bratislavy. Ja som sa tam najprv tešil, lebo som videl Bambulky na dobrodružstva v telke, ten seriál, a tam vždy ukazovali tých lietajúcich holúbkov na námestí. Tak som si, asi som si naivne myslel, že ma bude vidieť Bambulka. A v čase, keď sme sa sťahovali do Bratislavy, tak husto snežilo, bol hrozne hnusný čas. A keď sme sa prisťahovali, tak nefungovalo dokonca ani výťah v tom baráku. No, bolo to to najhoršie, čo sa dalo, tak sa stalo ten deň. A no, to bol vlastne taký paradox, lebo ja som vtedy ešte nešportoval, bol som skôr menší a tučný. A paradox bol, že jediné voľné miesto pre mňa na tej škole bola hádzanárska výberová trieda. Väčšinou som teda končil na striedacej lavičke. Oni mali aj rámci školy veľa zápasov a tak. No a pamätám si ten prvý deň, prišla za mnou predsedkynia triedy, to neviem, či už dnes funguje, s notesom, aby si, to bola spolužiačka, ktorá si chcela robiť o mne zápis. Keď som mal známky na vysvedčení, tak som zatlkal ako Janoši, že nič som nepredradil. A bol, to bol hneď taký prvý šok, zrazu úplne iný, mladí ľudia ako ja, ale iného razenie. A vtedy ešte sa vlastne, ešte existovala stará podržalka a to bolo vlastne také naše útočisko tých chlapcov, čo sme sa zle učili, že sme vždy končili tam. A ono sa to demolovalo, my sme tým robotníkom v podstate tak nelezálne pomáhali, že sme rozbíjali tie baráky a robili sme tam takú, také všelijaké zlé veci. A to bolo vlastne také obdobie, až sa to nakopilo vo mne, pretože som taký nebol. Ja som sebe cítil, nevedel som to definovať, pomenovať, ale som vedel, že to nie som ja. Že toto, čo robím, že to nechcem. Ale musel som to robiť, pretože iných priateľov som tam nemal. A končilo to vlastne tými utekmi. Vždy som sa nejak na chvíľu stabilizoval, ale vlastne nebolo tam nejaké dlhodobejšie riešenie. A potom som sa cez svoju sesternicu dostal prvýkrát ku kresťanom. To bolo taký prvý pokus, vlastne dnes viem, títo ľudia sú dnes menovaní ako takí hrdinovia tej dávnej doby. Čiže som sa dostal do takého kresťanského spoločenstva tej podzemnej cirkvi za totality, kde sme sa museli, kde sme chodili do bytu v nejakých niekoľko minútových intervalov, aby nás ešte báci nechytili. A ja som, pre mňa to bolo veľké dobrodružstvo, ja som ich mal úplne v páži všetkých komunistov. Viem, že len všade nás proste sledovali a oni vlastne sledovali všetkých tých starších. Ale pre mňa to bolo také dobrodružstvo, no moji rodičia sa veľmi báli. Niečo tušili, niečo vedeli, niečo som zatlkal, ale báli sa, že znovu na nich prídu a že budú mať ešte kvôli nej problémy. Takže mi zakazovali veľmi sa týkať s nimi a čokoľvek by sa týkalo kresťanstva. Veľmi sa báli aj rodičia o mňa. Takže to obdobie išlo a ja som po nejakom čase začal byť trošku znechutený z tých kresťanov, lebo to už bolo vlastne, môj vývoj išiel ďalej, z 12 do 15, do 16, 18, tínedžer. A čiže bolo to veľmi také vzrušujúce byť stále medzi staršími mladými ľuďmi. No, to malo svoj zákup také aj nepríjemné stránky, lebo som sa veľmi rýchlo dostal takému hýrivému životu, kde bol alkohol, cigarety a dievčatá. Takže veľmi rýchlo som začal žiť sexuálne. No,
našťastie som tým obdobím nejako prešiel bez újmy. Aj keď tá újma tam bola tá, že ja som mal veľmi veľa vzťahov s dievčatami a s každou jednou som sa chcel ženiť. Pre mňa každý ten vzťah bol proste, ja som sa zamiloval po uši a hovoril si na väčšie časy, ale veľmi rýchlo som zistil, že tie dievčatá to berú úplne inak. A už keď už si so mnou začínala 15 rokov staršia dievčina, tak už mi to potom všetko došlo. A vlastne mal som viacero takých nepríjemných skúseností, že tieto dievčatá niektoré nemali záujem o dlhodobejší vzťah, že by sa vydávať nechceli. A ja som bol z toho veľmi tak sklamaný vnútorne. A preto, lebo moji rodičia sa veľmi milujú. Oni dnes majú okolo 70 rokov, ale stále sa držia za ruky, otec každú chvíľku pohľadka, maminu boskajú, obýhnejú. A ja som mal celý život sebou milujúcich sa rodičov. Naozaj, môj otec tým vládal na mosto na rukách. Veľmi veľa som si užil náručia otca, lásky matky a videl som ich stále pred sebou, ako sa milujú. Čiže by som povedal, že to bola taká najväčšia deviza, ktorú by mohli dať do života, že sami sa milovali a milujú do dnes. A to bolo pre mňa to, čo som si myslel, že mám prísť do každého si. Preto som sa chcel s každou ženiť a nezadať, myslel som si, že to ideálne čaká mňa na každom rohu. A vlastne to sa nestalo. V tom čase vlastne som sa vyvíjal aj fyzicky. A keď som mal okolo 16 rokov, tak som veľmi napodobňoval svojho brata, ktorý robil železného muža, to sú také rôzne disciplíny športové. A ja som v tom čase sa mi podarilo vytvoriť neoficiálny svetový rekord v klikoch. A to bolo 3600 klikov, 3620 klikov za hodinu na festiach. A v tom čase už som aj majstrovstvá Slovenska ako dorastenec v kulturistike, takže som sa rozhodol pre kulturistiku. A tam je také hodnotenie niečo ako pri kasovočkovaní, kedy vás hodnotia veľmi subjektívne ľudia a vy keď ste sklamaní a máte pocit, že ste lepší, ako bol ten pred vami, tak vám to nepomôže. Takže som zadal celú kulturistiku a platila tam jediná teória, že musíte byť niekoľkonásobne lepší, aby ste porazili tých dlhodobých pretekárov z veľkých klubov. No, to sa mi podarilo spraviť tento rok, takže to bolo také úžasné poraziť ľudí, aj ktorí to robia neštandardne a s pomocou zakázaných prostriedkov. A ja som si povedal, že keď to bolo pre mňa obrovským svedectvom Boha, že Bohu nie je nemožné, aby Luskov a nejaký malý vychračanaký porazí iných borcov. Takže môj syn bol veľmi nadšený, začal sa modliť momentálne, aby som bol najlepší na svete, takže neviem, aký to bude mať vývoj, či sa mi podarí dostať ďalej do reprezentácie, ale mám to na veľkú duchovnú paralelu, pretože dá sa na to pozerať ako na kult tela, že človek zdokonaluje svoje telo a že sú ľudia, ktorí chodia do kostola, povedzme každý deň, ako keby na pikník. Sú tam 2 hodiny alebo hodinu a nie je to ani vidieť, ani po 10 rokoch. A to je to isté, ako keď niekto povie, že ja už 10 rokov cvičím a má také brucho. A ja už chodím do posilovne a všetko ovládam, ale nie je to na ňom vidieť. A ja som si hovoril, že chcem, aby to na mne bolo vidieť. Ak mám byť kresťan, tak chcem, aby to na mne bolo vidieť, že som kresťan. A to sa vlastne stalo v tom období, toho môjho odchodu, keď som odišiel prvýkrát od kresťanov, lebo som bol znechutený ich správaním, ich intrikami, skupinkovaním, ohováraním druhých a hovorím si, že to je taká strata času. Že mne viac oveľa vyhovuje ten konzumný život, tí ľudia sa na nič nehrajú a proste zlý je zlý, dobrý je dobrý a keď sa povie, že ideme sa opiť, tak sme sa išli opiť. Nikto sa na nič nehral, robili sa zlé veci, ale bolo to také poplávajú. Ale kresťania povedali, ideme robiť dobré veci a po tých dobrých veci hneď robili zlé. A to keď som videl, že jeden hovára druhého a predo mnou, alebo som započul, a no proste bolo mi z toho zlé a nemám to rád teraz. A tak som si povedal, že budem robiť
to, čo sa mi páči. A vlastne tak potom som žil teda tým životom, ktorý ma bavil, až do obdobia, kým som sa nestretol so svojou bývalou frajerkou, dnešnou manželkou. Keď som bol na vojne, tak vtedy som sa už dosť intenzívne venoval bojovým umeniam. Mal som aj istý čas jedného majstra kung fu z Tibetu, ktorý chodil tiež do kostola na sabat energiu, tak z času na čas sme tam išli všetci z toho tréningu kung fu. To bol totálny guláš, tak som si prečítal, že tak ako bude guláš, tak toto bol duchovný guláš, čo som ja žil. A viac menej, ja som mal svoj domáci taký bojový oltár, kde som mal rôzne zbrane a každý večer som bol v čiernom kimone. A zase som to chcel robiť naplno. Tak som si povedal, že budem robiť nejaký šport. Preto aj keď som začal klikovať, tak si hovorím, musím z toho vyťažiť to maximum. A jediné, čo bolo, tak sa dalo dotiahnuť ten svetový rekord. A ani z oficiálnych údajov som ešte dnes nečítal, že by bol prekonaný. Aj keď teda môj nebol oficiálny, ale pre mňa to nedostačilo. A v tých bojových umeniach som si tiež povedal, že ak to mám robiť, tak celým svojim životom. Čiže viac menej moje druhé oblečenie bolo kimono. A v Vianoce som strávil štedrý večer v kimone, jedol som rýžu s paličkami. Moji rodičia jedli majonézový šalát s kaprom. A ja som bol proste šťastný. A mne to vyhovovalo, hovorím si, že ak takto žili majstri kedysi, tak ja takto chcem žiť tiež. Lebo chcem z toho vyťažiť to maximum, inak to bude len také prázdne. No a dostal som sa ako taký športový referent na jeden detský kresťanský tábor, po ktorom vzniklo je také kvázi spoločenstvo, volali sme sa, že kresťanské spoločenstvo so zameraním na bojové umenia. Som sa zoznámil so svojou dnešnou manželkou. A ona, to bol taký stretnutie s človekom, samozrejme, že som si chcel zobrať hneď v prvej chvíle, dokonca hneď po týždni som jej to povedal. A ona, našťastie sa nám to podarilo, potom sme 4 roky spolu chodili. Bolo to úžasné v tom, že ona, ja som v tom čase, keďže som sa veľmi zle učil, tak som nemal ani maturitu a ona v tom čase študovala vysokú školu. A to bol taký kontrast, aj z jej rodiny to bolo veľmi také, veľmi ťažko akceptovateľné, že som taký, aký som robil udržbára, inštalatéra. A ona ako prvá začala vo mne vidieť ako keby to, čo iní nevideli a ani ja sám na sebe som si neveril. A jej sa podaril taký zvláštny, taký ženský kúsok, taký to je umenie proste, kunšt. Keď žena dosiahne svoje, že muž spraví to, čo chce ona a pritom si myslí, že na to prišiel sám. Tak ja som bol hrdý na to, že som, ona mi totiž to celý čas vravela jednu vetu, že ja viem, že ty na tú maturitu máš. Aj keď si ju nespravíš, ja viem, že na to máš. To je hrozná veta, lebo kvázi, rob si čo chceš, viem na to, že na tú maturitu máš. Občas mi povedala, že sa blíži september, október, no a október už veľmi horelo, lebo už vlastne september už bežala škola. Tak som rýchlo v októbri ešte nabehol na dvojročnú po 3 zamestnaní školu. Išiel som si overiť tú vetu, či na to mám. No a tak podarilo sa mi veľmi dobre zmaturovať. To som bol tiež tak prekvapený. Moja manželka potom nahodila druhú vetu, či by som si nechcel vyskúšať urobiť vysokú školu. Takže som šiel a aj som teda spromoval, zoštatnicoval a bol to pre mňa taký úžasný moment toho inštalatora, ktorý prepchával záchody. Dnes som strašne rád, že som mám inštalatársky kurz, zváracký kurz, kurický kurz a neviem ešte aké, že vlastne všetko to som pobehal a že som mal možnosť byť aj na tvrdej vojne, že vlastne som si prešiel takým kurzom takého reálneho života a vlastne stále pri mne stála moja žena, ktorá ma milovala za každé okolnosti a podporovala ma. A vlastne na tej škole popri zamestnaní som stretol jedného tiež z toho druhu homo sapiens ako ja, bývalého bagristu, bankéra, ktorý bol obrátený,
ktorý mi začal veľa rozprávať o Ježišovi. A to bolo také zaujímavé, lebo ja som mal nie že negatívnu skúsenosť, ale nemoc pozitívnu s kresťanstvom ako takým. A on mi začal rozprávať teda o Ježišovi, o svojom stretnutí sa s Bohom. A najprv som bol pripravený v takom obrannom postoji ho odmietať, ale on nehovoril o cirkvi. Nehovoril o žiadnej denominácii, hovoril len o Ježišovi ako svojom priateľovi, ako keď niekto príde z opušťáku na vojne a hovorí o frajerke, do ktorej sa zamiloval. A to bolo veľmi vzrušujúce ho počúvať. A to bol ako keby ten okrom, o ktorom hovorí, bol za dverami. Bolo to veľmi živé a zrazu reálne. Proste nebolo to nič také majestátne, vzdialené, veľmi sterilné. Hovoril proste o konkrétnej osobe. A ja som zrazu tak, ako keď vám niekto rozprával, že sa pozná s Karlom Gottom, tak ako so svojím telom na telefóne, a zrazu máte pocit, že veď prečo vás ním nezoznamí, keď si taký kamarát. A máte pocit také reálnosti, a dokonca mu to ešte nabrdne, že nie je problém, zavolám kávajovi a môžeme si niekam ísť. Tak to bol presne taká skúsenosť, taký moment, že som zatúžil spoznať toho Ježiša, o ktorom mi hovoril. A v tom čase bežali tie naše bojové stretká a tam som ho zavolal. A potom som sa tomu tak smial, lebo som mu povedal, že však príde sa na nás pozrieť na faru, donesie aj tie pláky a tenisky. No, keď my sme si dali asi stretnutie o 2 týždne, na ktoré keď prišiel, tak sa stali také zvláštne udalosti, lebo počas jedného tréningu, kde sme cvičili nejaké lúčaky, tak zrazu mne všetko došlo, to, čo mi on rozprával, tento priateľ, a ja som sa nebo proti tomu tak vnútorne bránil, každý večer som nad tým tak špekuloval a viac menej sa to snažil tak vytesniť. Lebo som mal pocit, že som spokojný, šťastný s tým, čo robím, s tými bojovými umeniami, že už viac nepotrebujem, ale zrazu to, čo on hovoril, bolo ešte viac. A to som si myslel, že ma už nepostretne, tak sa stalo to, že na tom jednom tréningu som zrazu mal taký záblesk takého jasného vytriezvenia, že to, čo robíme zle. A nechcem sa dnes venovať, pretože v téme bojových umení, aj o tom by si dalo rozprávať, ale v tej chvíli som vedel, že to nie je pre mňa cesta a že to robiť nechcem. A stalo sa to, že z toho nášho tréningového spoločenstva niekoľko cez 10 ľudí, tak asi 2/3 kvázi zostalo so mnou, zvyšok sa neobrátil, alebo ako by som to povedal, že nepochopili tú, pre ten čas tú moju cestu, ale bolo vlastne, nastalo to, že keď tento priateľ prišiel o 2 týždne na toto naše stretko, tak už sme sa nebili, už sme vlastne, my sme nevedeli, čo máme robiť. A ja si pamätám toto naše jedno stretnutie. Dnes by som mohol povedať, že bol na nás vyliatý Duch Svätý, ale my sme to vtedy nevedeli ani pomenovať. My sme mali veľkú túžbu sa modliť. Bolo to veľmi zvláštne. My sme vedeli, že sme sa stretli kvôli Bohu a nevedeli sme ho nejak, ako keby sme mali túžbu ho strhnúť doslova z neba, ale vedeli sme zrazu všetko naučené, čo sme vedeli a poznali z detstva všetky modlitby. Nikoho to zrazu nenapadlo. A stalo sa to, že sme sa chytili len tak za ruky a zrazu každý sa začal tak prirodzene modliť, nikto nás do toho nenavázal. No a zrazu ten začal plakať, jeden išiel druhému a prosto ho odpustenie za to, čo si robili ako detská, oni boli z jedného sídliska. A to bol pre mňa dosť taký šok. Dnes by som to vedel pomenovať, že bol na nás ľudia tu svätí a my sme činili pokánie a zrazu každý videl v sebe to oddeliteľné, to ľudské od toho Božieho a zrazu sme mali obrovskú túžbu byť dobrý. To bolo veľmi také naturálne, také prirodzené, že vyslovene, že choda už nehre, že chceli sme zo seba strhnúť všetko staré a zlé. No a tento priateľ vlastne, on mal také seriózne, jeho si dobral do parady jeden taký kňaz v Prahe, taký staručký kňaz, ktorý bol veľmi dobrý kamarát s Bohom a ten ho tak zdravo viedol. Čiže on sa o nás potom staral, tento priateľ. A na tom stretnutí nám znovu rozprával o Ježišovi a pýtal sa nás,
či by sme sa s ním chceli tak osobne stretnúť. Aby, že samozrejme, jasné, tak vlastne v tom kolečku sa modlil s každým z nás a to bolo také veľmi spontánne, vyslovene ako, že toto je Kaja, toto je on, že proste nás, že jednoducho tu je Boh, tu je medzi vami, že dotkni sa ho, zaži ho, ale nám pomohol sformulovať to, ako keby, že uzavrieť zmluvu s tým zlým a svetom a proste rozhodnúť sa pre novú zmluvu s Ježišom, dať mu právo na svoj život, dať mu právo, keď sa do života, alebo ako by som to povedal, a skúsiť niečo nové. Tak tiež som v tej chvíli to urobil a odostal som svoj život Ježišovi. A pre mňa to bol taký pokus. Hovorím si, že keď to prestane fungovať, tak to zabalím a dodnes to funguje. A vlastne od tej chvíle niektoré veci sa zmenili hneď. Veľmi silne bola uzdravená moja sexualita, kedy som bral úplne za normálne, že keď som zoznámy chalám s dievčaťom, tak priebehu niekoľkých dní sú v posteli. Toto bolo u mňa veľmi rýchlo vyriešené. Mám pocit, ako keby Boh to, na čo som ja fyzicky a psychicky nemal, tak vyriešil on takým jasným chirurgickým duchovným zákrokom. A veci, ktorými som si musel prejsť a musím prechádzať do dnes, od charakterových vecí a všetkých možných, tak vlastne sa riešia stále. A tam som práve zažil krásny moment s manželkou, kedy sme si prvé dva mesiace nedali ani len pusu. Len sme sa prechádzali a držali sa za ruky. A vlastne, pamätám si, prvú pusu mi dala ona pod lampou, ktorú vieme dodnes, kde sa to stalo. A to bol proste, síce sa vždy hádame, že ona povie, že nie, ona prvá nepoboská, ale ja hovorím, aby som si netrúfal takým poboské. No a bolo to strašne krásne, potom sme sa po 4 rokoch zobrali a sme spolu teda dodnes, sme 11 rokov manželia, sme v takej menšej zostave, mnohí sa poženili, povydávali alebo aj odsťahovali. Rozbehla sa rôzna služba, kapela, pesničky, projekty. Popri tom vlastne nastalo aj takéto uzdravenie v tom mojom športe, že som sa po tých 18 rokoch vrátil už tak ostrieľaný a bol to viac menej pokus, ktorý či vidie alebo nevidie. A minulý rok som skončil 4. na Slovensku a tento rok som si povedal, že ak mám končiť 4. 5., tak s tým končím úplne. A skončil som prvý, tak neviem, aký s tým má zámer. Manželke som musel slúbiť, že budúci rok nenastúpim do sezóny, ale mám byť v Bratislave, tak to bude veľký lejšok, ako to preuskneme, lebo to je veľká výzva. Niekto hovorí, že kresťanstvo je pre tých slabochov, pre ľudí, ktorí už nevedia, alebo v krízach, tak sa chytajú Boha. Poznám aj bohatých kresťanov, aj veľmi silných, aj boxerov, aj tajských boxerov, aj kulturistov, všetkých vedel by som, keby som veľa lovil, tak ponachádzam v mnohých športových odvetiach a dobrých, aj profesionálnych. Sú to všetko Božie cestičky a jeho plány na to, aby oslovil zase druhých. Vždy hrozí to, že moje srdce bude patriť niekomu inému a nie Bohu, ale tak môžem skončiť ako pracovník na úrade a moje srdce môže patriť mojej klávesnici alebo bezdrôtovej myši alebo foťaku na krku. A preto som zistil, a vlastne vždy, keď je tak ťažko, tak si hovorím, že to najúžasnejšie na tom, čo sa dá, aj čo by ste vyvedeli rozprávať zo svojich životov, je, že naozaj v jednom žalme je napísané, že keď sa mi klže noha, tak tvoja pravica ma zachytáva. Že Boh ešte nepúká, až kým padneme, ale už keď je to tak na hrane, síce my už to možno, že berieme ako pád, ale to, keby sme naozaj padli, tak to by len bol rachot. Ale už v tom šmiku toho života Boh zasahuje a my z toho vidíme nielen teda zachránení, ale aj ponaučení. Keď sa narodil môj syn, tak vlastne prvý rok s manželkou trávil v nemocnici, mal veľmi vážne problémy s obličkou, prešiel si asi 3 operáciami a nakoniec skončil teda tým, že mu ho museli vziať.
A veľmi tým utrpela naša dcerka, do ktorej to dodnes sa snažíme nejak tak emocionálne vrátiť všetko, pretože to bolo veľmi ťažké obdobie. Vedeli sme o tom dopredu, snažili sme sa to veľmi zabezpečiť v zmysle, že sa jej venujeme, ale aj tak ona to prežila inak. Môj brat, keď bol malý, tak jemu vysychali bedrové kĺby a 2 roky musel tráviť v nemocnici na druhej strane republiky. Ale v tom čase to boli najväčší odborníci v republike, ktorí mu dali tie kĺby dokopy. A on potom ďalej vlastne dnes nemusí byť postihnutý, mohol športovať, je úplne zdravý, ale bola to jediná možnosť. Lenže napriek tomu, že on to už dávno rozumovo pochopil, dávno je mu to vysvetlené, je to v ňom, je to stále v ňom tá bolesť. Takže sú to také chvíle, ktoré vždy tak dajú taký pavok človeku, aspoň sa nemáme na čo hrať a mať pocit, že sme zhltli múdro sveta. Takže bolo to také, preto hovorím o tom reálnom živote, že ani kresťanov vlastne tieto chvíle neobchádzajú a že sú tu a možno, že práve sú preto, aby tí ľudia, ktorí možno nás niekedy považujú teda za tých slabochov ako kresťanov, práve mohli vidieť, že ak je slabožské to, že ten človek, ktorý sa stará o svoju rodinu, zvláda biznis, prácu a choroby všetkých okolo, že ak toto je nereálny život a slabožstvo, tak potom čo je ten jeho život? A možno, že to není na to vystatovanie sa, ale na to, aby ich to pritiahlo, aby im to dalo možnosť premýšľať nad sebou. A ja mám v tejto súvislosti práve s touto témou jednu pesničku. Thank you.
Ďakujem, že mi lásku dávaš, volám Abba.
keď išiel na vojnu za malé peniaze, teraz som mal vyšívané do šibačky a on vlastne odišiel. A gitara bola teda takým prvým zdrojom záchrany a niečo také, ako také jaskinky, kde som cez ktorú som ako keby riešil svoje problémy, kde som začal dávať svoje pocity, či už do tej hry. Ja dodnes nepoznám noty, mnohé akordy si tak všelijako tvorím, viem základy tých akordov, ale veľmi som mal takú silnú túžbu začať tie pocity dávať do pesničky, aby som ich mohol stále spievať. To bola taká moja vlastná terapia, muzikoterapia. Takže znúte to bolo vyslovene veľká potreba niekam to dávať za slovo. Že môžeme vás len potešiť s tým, že mnohí ktorí aj spievajú aj v našom spevokom, ale dokonca som sa stretnul aj v profesionálnych spevokom a muzikanti tiež, takže my vtedy vôbec nepoznajú noty. A hlavná vec je, že dokážu na tých hrách a rozdávať radosť. A my sme vďační, že naozaj dnes ste prišli medzi nás a mohli ste či už tým slovom alebo spevom, buď nám mne aspoň minimálne tri piesne známe. Človek mohol sa tak pohýkávať, aj tam to niektorí ďalší, ktorí poznali, asi aj tu posledný, lebo teraz najznámejšie, čo sa dosť často spieva na rôznych mládežníckych akciách, alebo sa začína vždy, aspoň v našom tatranskom semináte, toto piesne, takže ste vytvorili niečo, čo putuje ďalej, a to je dobré, a tak sa vlastne tešíme z toho. Chcem len povedať do toho, čo dneska ste vlastne vypovedali, že áno, stretávame sa v dnešnom svete s tým, že možno to kresťanstvo sa pozerá ako na niečo, čo je na slabožstvo, ale musíme vždy zdôrazniť, že kresťanstvo nie je pre slabotov, ale je pre silné ľudí a pre silné osobnosti, lebo zobrať to, čo naozaj Pán Boh chce od nás a urobiť aj uskutočniť tú premenu v svojom živote, to je jednoducho chce silného človeka. Zadáme vďačnosťou poslovu, Panie, za náboj pokrmi z milosti, Pane, za to, čo dal si nám aj v tejto chvíli, chceme Ti ďakovať, Otče náš milý, za to, čo dal si nám aj v tejto chvíli, chceme Ti ďakovať, Thank you.